Takže prichádza slávny súd 4. B. Prečítajte obžalobu. Vznášam obžalobu na pani profesorku Kerendiovú, ktorá 4 roky deprimovala a sústavne likvidovala 34 žiakov 4. B triedy. Žiadam predviesť svedka Janu Jaškovú. Predvolávam svedka Janu Jaškovú. Svedok Jašková, prisahajte, že budete hovoriť pravdu a nič len pravdu. Prisahám. Jašková, povedzte, aké škody na vás zanechala obchodná akadémia a konkrétne pani profesorka Kerendiová. Som zničená na celý svoj život. Trpím psychologickou traumou. A veľmi ma srdce bolí, že my študenti na všetko musíme takto doplácať. Jašková, je táto osoba v miestnosti? Ak áno, poukážte na ňu. Nemám ďalšie otázky. Má obhajoba nejaké otázky? Nedá mi sa nič na obhajobu svojho klienta. Počkáme na ďalšieho. Ďalší nie, to vám nestačí? Nie, to mám. Musíte prejeť ďalší. My máme svoje trochy v talovi. Privedte ďalšieho. Predvolávam svet obžalovaného Jána Novického. Profesor, ktorý svojím podpisom čestne vyhlasí, že bude všetkými zákonnými i nezákonnými cestami pomáhať pri maturitných skúškach študentom, smie byť omilostený a bude mu udelená sloboda. Toto vyhlásenie nadobúda platnosť dnešným dňom a platí jeden rok od dátumu podpisu. Súd 4. B triedy uznáva pani profesorku Evu Kerendiovú vinnou a pokladá si za povinnosť udeliť jej trest najvyšší, trest smrti s ťatím hlavy. Proti tomuto rozsudku sa nemožno odvolať. Bude popravená na verejnom priestranstve ako odstrašňujúci príklad pre jej kolegov, ale i ostatných učiteľov. Zastavte súd! Mám dokument ministerstva školstva, v ktorom sa píše. Profesor, ktorý svojím podpisom čestne vyhlási, že bude všetkými zákonnými, nezákonnými cestami pomáhať
je maturitný skúška študentom, sme v ňom milostení a bude mu udelená sloboda. Toto vyhlásenie nadobúda platnosť dnešným dňom a platí jeden rok od dátumu podpisu. V prípade jeho porušenia je obžalovaná povinná niesť za svoje následky